Takže čaute, máme tu ďalší unboxing z Mary Kay, tak idem vám ukázať, čo som si objednala. Takže objednala som si opäť tú sadu, kde sú tieto saténové ruky. Tam je tam dva uteráčiky. A mydlo s bambuckým maslom, ktoré používam, je perfektné. A bezoplachový čistiaci sprej na ruky. A ďalej som si objednala novinku. Saténové ruky s granatovým jablkom. Je to limitovaná edícia, takže ja milujem saténové ruky, takže toto som si musela kúpiť. No, ako darček. No, vlastne musela som si ho zaplatiť, ale k istej objednávke som dostala takúto sviečku. Počkajte, vám ju aj ukážem. No, je to vlastne svietnik na sviečku. Prečo som povedala, že sviečka. No a je tu napísané: úspech začína snom a prvým krokom k jeho uskutočneniu je vedieť, čo chceme. Mary Kay Ash. Takže úplne, že nádhera. A ďalej som si objednala krém na ruky bez parfumácie. Kamarátka si objednala tú sadu tekutých rúžov. Tie som vám už minule ukazovala. Nie, toto sú iné. A nie, tieto sú... Tie som ju už vlastne dala, ale objednala som si tieto v odtieni nude. A volajú sa Glowing Neutral a Brilliant Brown. Takže takto krásne. No, objednala som si čistiaci gel na pleť so sklonom k akné. On dezinfikuje, keď máte nejakú výražku alebo niečo, a mne sa hlavne v zime robia také výražky na krku, takže to som si pre seba. A hneď som zobrala k tomu aj lokálny krém na akné, ten používam. Takže mám moju cicu. Tuto po mne leze, povedz čau. Taká maličká ešte. No a ešte tu mám nemastný hydratačný krém na pleť so sklonom k akné. To som objednala tri nočné krémy na suchú pleť. Sú to normálne, lebo tie sa mi najviac predávajú. Pre seba som si objednala peeling na tvár Taiwan Repair. A ešte tu mám jeden krémik. No a to je na okrase. Takže toto je všetko a prajem vám ešte pekný deň. Čaute!